Pred 10 rokmi som absolvovala akreditované vzdelávanie Thomasa Dinera a spolu teda so spolužiakmi sme si tak povedali, že bolo by super, keby to malo nejaké pokračovanie, keby sme sa mohli ďalej vzdelávať, rozvíjať, stretávať, sieťovať a byť aj možno takí priatelia, ktorí sa podporia. A tak sme sa rozhodli, že založíme niečo, čo osloví aj ostatných výchovných poradcov, kariérových poradcov a teda založili sme združenie. Tá túžba veľká bola v tom združovať sa, sieťovať, vzájomne sa podporovať. Takisto venovať sa profesionalizácii. Takže za mňa ja som veľmi šťastná, že tu dneska takto stojíme a oslavujeme 10. výročie združenia. Najväčšou výzvou združenia bolo na začiatku získať si legitimitu medzi kariérovými poradcami a poradkyniami, na čo sa stať členom, čo mi to prináša, aký má zmysel vysť z tej svojej bubliny a spojiť sa s ostatnými. A na druhej strane získať si legitimitu aj voči štátnym inštitúciám, ukázať, že v tej komunite je tá odbornosť a že má zmysel naše pripomienky počúvať, pretože smerujú k zlepšovaniu toho systému. A takou konkrétnou výzvou bola medzinárodná konferencia IAEVG v Bratislave v roku 2019, kde sa u nás zišlo viac ako 500 vedcov, výskumníkov a poradcov z celého sveta a kde sme ukázali, že máme aj svetu čo povedať ku kariérovému poradenstvu. Som veľmi rada, že som mohla byť na začiatku pri zrode aj pri organizácii najskôr letných a potom zimných škôl kariérového poradenstva, ktoré pre mňa boli takým naplnením viacerých tých cieľov združenia, ktoré sme spoločne na začiatku si stanovili. A som rada, že aj dnes som mohla počuť názory ľudí, ktorí sú na konferencii a hovorili o tom, že tie zimné a letné školy sú pre nich nielen inšpiráciou a možnosťou sieťovania, ale naozaj takým neformálnym stretnutím ľudí, nielen ako kariérových poradcov a poradkyň, ale naozaj ľudí. Takže som vďačná, že pri tomto som bola a že to stále vlastne žije. To, čo sa nám podarilo, bol výcvik v kariérovom poradenstve. Veľmi sme sa snažili s mojimi kolegyňami vystavať výcvik tak, aby tie inovatívne prvky zachytával v kariérovom poradenstve, aby sme mohli tak vzdelávať a pripravovať kvalitných budúcich kariérových poradcov pre prácu s mladými, ale aj dospelými v rôznych sektoroch. Som veľmi rada, že sme mohli vytvoriť formát na kávu s kariérovým poradcom, ktorá je určená pre šírenie pozitívneho mena o inovatívnych spôsoboch práce pre verejnosť. Deje sa v rôznych mestách Slovenska a vďaka tomu majú priestor ľudia z rôznych zameraní ochutnať kariérové poradenstvo a porozprávať sa s kariérovými poradcami. Verím, že týchto miest bude stále viac a viac pribúdať. Prianie asi nech je nás čím ďalej tým viac, nech sa rozširuje tá platforma kariérových poradcov a nech naša mládež robí prácu, ktorá ich bude tešiť, baviť, naplňať a kde budú využívať svoje silné stránky a talenty. Združeniu želám ďalších 10 úspešných rokov a kariérovému poradenstvu angažovaných kariérových poradcov.